Prajeme si krásny deň. Máme 12. októbra. Najkrajší deň nášho života. Slnečko prestalo svietiť. Vonka máme krásnych 9, dnu krásnych 10 stupňov. Čerstvý vzduch. A ja som si všimla včera, že nám tu konečne začala rásť burina. A žihlava je prenádherná. Úplne čerstvučká, mladučká žihlava. A takisto púpava. Takže budú hody. Čo môžete urobiť z čerstvej žihlavy a púpavy, ktorá teraz má takú druhú jar? Pesto. Pesto napríklad na cestoviny. Čerstvé listy púpavy, žihlavy, prípadne skorocel som tu ešte videla. Teraz ho tu nevidím. Tiež nejaké listočky. Rozmixovať trošku soli a oleja, hodne oleja, premixovať a máte čerstvé pesto, ktoré sa dá uchovávať v chladničke, no aj niekoľko týždňov, pokiaľ ho skôr nezjete. A sú to také, je to taký dobrý zdroj vitamínov, naozaj takých, ktoré ešte obsahujú aj živu. Ktoré obsahujú aj živu a môžete si obohatiť jedálniček jesenný. Numerológia dnešného dňa. Kód dňa máme 3, 3, 6, 12, ktorú sme dostali darom. Je energia komunikácie a otočenia situácie. Teda v rámci tej komunikácie ideálne. A šestku máme v kľúči, to je energia lásky, krásy, harmonie, spojenia. A máme tu sobotu, takže ideálny čas na stretávanie sa, rodinné, nejaké seansy, možno ešte grilovačky. A skvelý čas na komunikáciu, vzájomnú komunikáciu. Rozprávajme sa, komunikujme. Komunikácia je obojstranný proces. Rozprávam, počúvam. Rozprávam, počúvam. A pokiaľ to dodržíme a neskačeme si do reči a naozaj sa zaujímame o toho druhého, tak sa nám tak si porozumieme, tak sa nám zlepšia vzťahy. Aj keď sú dobré, tak sa nám môžu zlepšiť. Takže dnes je ideálny deň na komunikáciu všetkého druhu. A my máme tuto blízko v modrom kameni gaštanové slávnosti. A tak sa pôjdeme pozrieť, pretože gaštany, jedle gaštany milujem. A sú tam rôzne dobroty a aj nejaká muzička a tak. Takže kto ste z okolia Krtiša, veľkého kameňa, modrého kameňa, tak môžete prísť pozrieť. Je to tam až do večera. Nádherný spoločenský deň vám prajem. Užívajme. Pa, pa.